No predstavili si najčarkom, ale je prakticky. Ale koľko najčarkov? Dobre, to čarkovko. Len dávaj proste... No. Tak je to ideš vyďať. Jaj, jasné, váha. Tak. Kto vyskočil? Justý. To je tým, že si ideme 4. Namiesto Bčka som skočil Fku, ty kokot. To teda 4%, že koľko to ide. A stlačil som F. Tu vám už to. Piču, kritika si zdaňujú. Mrtkal som nám, mrtka si. Koľko to boli kokoty. Že? Budeš tu krútiť. Justý, nevidíte. Ja ťa jebem. A, cez dvere som nastúpil, poďme. Ja sa tu. Ja nemôžu stáť! Pustite ma odtiaľto! Jebu vás! Ja vás jebem, pustite ma kurva odtiaľto. Ja Môže som sa takto zajebal. šoferovať to auto. Veď ja to šoferujem, ale že vás Jebe. Poď Justý. A kde je, keď tam je frak? Tak to obiť zozadu, počkaj, my to ideme ešte s Simonem. Cúvaš, nie? Cúvaš. No ale nezmestí sa. Aha, Tak ja ťa potlačím, počkaj, tak poď. Počkej, či poď tady, ne? Nie, koľko tu je báze, počkaj. Poď. Matí, tebe. Dobre, just. Korytáčka. Dobre, počkajte chalani, máme problém, kto má avatorizér? Co se stalo, ty? Ako sme mohli kradnúť? Či kradneme červené dodávky? No však už je mal červenú dodávku. Dobre, kradli teraz. Dobre, tak ty si normálne... Ty normálne! Kokot. Čo policajt? V pohode chlapci! Tak si To je to. Jasné. To som ťa len k tomu autobusu. čo to odjebalo, čo ti jebe? A ja sa nemôžem ani dostať do tebe teraz. To musíme niekto potlačiť. Musíme niekto potlačiť. Ľudí! Ah, bože. Počkaj, ja idem za ním, ja Zvony doma, si odletel. Počkaj, ale ja sa nemôžem. Dobre, amatovite, rýchlo, jebite to. No musíme jebnúť na druhú stranu. Amatovite. Dobre. Rýchlo, dajte ten amatovite. Ja ho nemám. Ja neviem. Jediný, kto to má. Ešte kus? Počkaj, veď David. Ešte David, kus? to bol jeho, David, No, to no, bol no, jeho. ešte? Teraz? Počkaj, točím. No. Máš tu nejakú muchu na boku, vidíš? To luchni. Nemôže vám to zrobiť, no. Čo je tomu jas? Tak ja som úplne v piči už, ne? No moje auto je asi v piči, no. Čo ti jebe, Tvoje! Ja som sa zasekol. Už idem. Vydalo, musíte zvíjať športiakovi, vy máte také rampy. Vydalo, vy ste padá máš, ty kokos. Ja to nepúrámeš. Ja som si najet a vždycky do niekoho najebu. Tak si najeď si, poď. Ja ti najebem, ty nebudú. David, tak okej, ja ti trafím. Áno, chlapci, áno. Ešte dačo? Dobre, áno. Dobre. A pozri, pustila sa misia. Dobre, musel som myslieť, ktoré majú auto. Dobre, easy, nepotrebujem žiadne auto. Easy, odbúchol som Davida. Už sa misia pustila, ty kokos. Esky, ko. Jednoduché, easy, vyriešil to. Ja ty budem potrebovať. Justin, ty máš taký Fiat? Justin, mám lepší nápad. Hej, jedno, no. Čo robíš, ty kokos, nemôžem do vzadu naliesť. No, David, tak zoberaj ty ten močolník a prosím ma zober. Ja, no ja nemám, ale som to... Musíš ty. nejde to, a ide. Dobre, tak poď. Ja neviem, jak sa to dáva ten Dobre, tak záver. poď po tej military base. Počkej, Ešte točne. ty píč, ja som želva. Uí, hojdačka, uí. Po tej military base. Mistr. Justin, Hlavne ma nepustí ma. teraz keby že ťa... Pustíš do tejto rokliny, tak do piči. Jak sa tam je?
David! Tak já nevím, kam se jede, se rovně nebo doleva. Čo, nevidíš, ty slepý? Jo, jsem. Poďte chlapci, ja si to užívam. Ja tiež, ja to tu opádam, jak majstra. David. On šel Goko na vstup, si chápeš, kokot. Si jebnutý na hlavu. A ty si vedľa toho, tak nastup a drž dvojitené. Nechod dole, plus 20 kevičky. Jebeme na to vrtulník. No však ja to chcem, lenže nechcem, aby si vybuchol. Nie, ale to je na 4. No ten vrtulník. On tu není, môžeš to zobrať aj sám. Ne, já to nebudu cítit tady. No, vieš, jak sa hovorí? Bombs away! Koľko, týchto. David. Počkaj, to musím ale balancovať. Počkaj, na streku dopadneš tu. Ty kokot, asi Mister 2013 Pride. Náskočím dole a som tam. Stop, ty kokot. Môžeš. Takže... Justin na kapotu! Justin na kapotu do Ale piči! proč se to nechce to? Justin na kapotu! Čo dáte, man? Na kapotu si tam sadí, ty kokot! No, poď. Jak vystúpil ten kokot krytý. Počkaj, to kto riadil to ten vrtuľník pojebaný? Tak to asi. No povieš, pačle. Poď, Piči, David, ešte raz poď. ich zrazí chyba. Digmol, ešte si pomalu. Poďme nejak preč. Dobrá, Justin, pomohol si. Justin, dobre? Justin, dík za pomoc. Čom ste tu vybuchli šické motorky, vy žebráci hnusné škaredé nedorobené, že by vám plano bolo. My sme nič nevybuchli. Iba jeden človek tu niečo vybuchol. Justin? Když se vybouchl ten vrtulník. Ale ich helikoptéru iba nie všetko, čo tu bolo. Nastupte niekto, ne? Čiže idem tam. Polemolej finále čaká. Čekáme brain damage v podaní tebe, Justina a Davida. Mňa? Koľko nejak mňa do piči, však ty si tu najväčší expert za všetkých, čo tu trepeš. Mali by sa na stávku, že kto to najviac krát dojebe. David. David, ja sa dám tiež David. Rovno mi dajte peniaze, rovno mi ich daj. Just like we planned. Ignore the bugs and get to the cargo elevator. Aha, ďakujeme. Koľko Martin, ty to vieš ako? Aj počkej, neviem to dekovať. Super. Rýchlo. Aborting. A Nie. second in progress hack wheel. Daj mi stream rýchlo, ty debil, lebo si to nehetneš. Smradňa viacko. No, musíš časti toho musíš časti toho fingerprintu dať, takže to... On to nevie! To naľavo, posledné dve. To, klikni. Klik aj to ďalšie a ešte to nad tým, teraz kde máš. Daj potvrdiť. Koľko tam No. ešte jedno treba? No si piči, dobre, vedel nás. No. Napravo druhé, Můžu použít tady to? Ten gas? úplne naľavo dole. Radšej nie, prosím, nie. Toto daj tam. Nie. A čo by som... Či na to stlačí, keď nevieš. Bude by som to vedel. Hej, vedel. Teraz už to bude vedieť. Však to nie je vôbec ťažké. Ne. Nie, vôbec, iba si by sa nestihol. A trikrát si potvrdil slúb, no a my nemáme tlmič. A čo? Jebni mu kladivom alebo niečo. A ten ako nás môže vedieť, ty kokot. Ten teraz môže vidieť, poďte. On nás môže vidieť, poď. Nemôže nás vidieť, nikto nás nemôže vidieť. Nemôže. Môže nás to vidieť, môže nás to vidieť. Ale videli vás. Kóda, môže nás to vidieť. Vieš, A toto ako chceme spraviť, ty debil? Dobre, dostaneme sa dole. A čo? Čo ako je ďalší plán? Musíme toho jedného priebať a musíme to nejak opísať tak, aby nás nikto nevidel. no veď jasne, veď však to pôjde, ale ja som bol... Ale ja neviem, prečo ty si rovno pred neho nakračal, ty debil, keby si Veď ho lebo tam ty ani nevidel. Ten to nás môže vidieť, ten je pohoda, ten to nás môže vidieť. No čak, lebo na mape nebol ukázaný. And get to the man trap. Toto prieb a poď tu na... No a No poď tak tu správa. na... Nie, tam je kamera, ty debil, jebný. Jasné, kokot vyjebaný, uhní do piči, lebo ti najebem, retard jebný, David. Teraz. Áno, tak, keď tam kúka. Áno, kamera sa na teba otočí.
Neotočí sa kamera. Nie? Uhni! Dobre, David, kde budeš ťažké? Ty cesta k motana k piču, schápeš? Dobre, musíme ísť asi po jednom, lebo David je tučný moc. Dobre, po jednom. Musíme ísť po jednom, lebo David je moc prostý. Čo ti jebe, David je proste obrovský normálne. Teraz a nevedel, Že čo on nás ti môže jebe, vidieť, zás si to povedal. do piči a to Povedal ti si, že jebe. on nás môže vidieť, tak som povedal, že dobre. Chlapci po jednom, Martin pôjde prvý, potom pôjdem ja a vy. To si ako pičky pojebané. David! David, dobre David, David. mal zbraň v ruke, dvakrát David. Neměl jsem zbraň, já jsem jenom... Povedal, napísalo to do chatu, že ti videl zbraň. Tak čo by si povedal, mal si zbraň či nie, ty debil, jebli. David, Ja ale... som neměl zbraň. Dvakrát David, raz Martin, hádle pištol niekde, dvakrát David, raz Martin. Ja idem na to, textový dokument otváram. To je ťažké s týmito dvoma. Co to bude? A vieš, Dudu, ale to Dudu Ja proste, nemal ale zbraň. by weapon. Však tak to vystrelil, ty tupec. Mám to na videu. Dobre, Normálne, Justin, jak to kamo, bolo? Dvakrát